Po niektorí sa ešte ani nestihli spamätať z veľkonočných oslav a už sme tu opäť aj s našimi správami. Vítajte pri ich sledovaní. Miestny spolok Slovenského červeného kríža v Malackách zorganizoval v stredu pod heslom Zachráň život mobilný odber krvi. Spoločenský dom MCK zaplnili desiatky darcov, ktorí prišli bezplatne odovzdať najvzácnejšiu tekutinu a darovať tak život. Priebeh darovania krvi nám zhodnotila sestrička z Národnej transfúznej stanice a na dôvod darovania krvi sme sa opýtali aj jednej z prvodárkýň. Takže tento odbor prebieha štandardne, prišlo veľmi veľa darcov, sme spokojní a budeme radi, keď aj naďalej budú takíto darci, akí sú tu príjemní, milí, potom sa aj nám dobre pracuje v takomto prostredí. Prišla som darovať krv preto, lebo som chcela vedieť, aké to je, som prvodárca. Ak ste nestihli prísť na mobilný odber krvi do Malaciek, môžete tak kedykoľvek urobiť v nemocniciach v Skalici alebo v Bratislave. Koncom mesiaca sa pani Martine podarilo natočiť na ceste pri Mokrom háji viac ako 100 danielov. Okolie Chropová patrí počtom aj kvalitou danielej zvery medzi najlepšie lokality na Slovensku. Počas roka sa daniele zdržujú v menších skupinkách, no v zimných mesiacoch môžu vytvárať väčšie stáda, združujúce niekedy aj vyše 100 jedincov. Zvlášť tvoria stáda samice s mladými a zvlášť dospelé samce. Noc s Andersenom. Taký je názov medzinárodného podujatia, ktoré sa uskutoční už tento piatok v knižniciach po celom svete. Na Slovensku strávi nezabudnutelnú rozprávkovú noc v knižnici spolu 7800 detí. Ani Záhorie nebude výnimkou. Do projektu sa zapojili napríklad knižnice v Malackách, Sološnici či Kútoch. Tak ako v minulých rokoch, aj tento rok pripravujeme podujatie Noc s Andersenom, ktoré má u nás veľký úspech, deti sa na to vždy tešia a máme pre nich pripravené súťaže, kvízy, hádanky, rozprávkovník, strom, z ktorého si zvesia rozprávky, hľadanie pokladu a príde aj sám pán Andersen. Integrovaný dopravný systém zo Záhoria do Bratislavy sa nepodarilo spustiť ani na druhý krát. Po 2. apríli sa termín posunul na polovicu mesiaca. Spustenie bude vtedy, keď sa podarí dodávateľovi odstrániť závadu, ktorá zapričiňovala absolútne zlyhávanie všetkých čítačiek. Cestujúci tak stále nemôžu ľubovoľne kombinovať spoločný cestovný lístok železníc Slovenskej republiky, mestskej hromadnej dopravy v Bratislave a prímestských autobusov Regio spoločnosti Slovak Lines. Najznámejšia a najhrávanejšia Shakespearová komédia Sen noci Svetojanskej v podaní hercov divadla Astorka rozžiari úsmev na tvárach divákov v Dome kultúry Senica už tento piatok 5. apríla. V milostnom štvoruholníku, ktorý predstavuje mladú, čistú či naivnú lásku, sa predstavia herci Robo Jakab, Rebeka Poláková, Juraj Kempa a Zuzana Konečná. Zárukou skvelej zábavy sú aj ďalšie známe mená, ako napríklad Lukáš Latinák, Anna Šišková, Marian Miezga či Adi Hajdu. Rovnako v piatok vystúpi v priestoroch Malackej Sokolovne jedna z najlepších koncertných kapiel na Slovensku, Para. Prinášame vám pozvánku priamo od jej speváka Laskyho. Milá naša mládež, toto je skupina Para. Pozývame vás na turné, volá sa to Menšina Tour. Pozývame vás na Menšina Tour, hostami sú Bad Harnaboj, Fulk, Casinos, Sendrejovci a moja reč. Na záver vám chceme opäť pripomenúť, že naše správy dávajú priestor naozaj každému. Preto ak máte akékoľvek zaujímavé informácie, zašlite nám ich na známu mailovú adresu info@zahori.sk alebo zatelefonujte na telefónne číslo 09 07 655 433. To je od nás na dnes všetko, užite si víkend a vidíme sa opäť v piatok.